Povedala som, aby ste prišli iba vy traja. Prečo si doviedol Luku? Veďka, on je tu za trest. Pretože na neho dám najväčší vak a potom druh pridám ešte raz toľko. No, čo urobil? No povedz. Povedz im, čo si urobil. Čo, obrabal Julovo ženu. To vážne? Ňaňu, prečo ma tak verejne strapňuješ? Toto bolo poskytnutie informácie. Verejne strapnenie príde len neskôr a bude dlhé a nezabudnuteľné. Nehovorí Julovu ženu? A on je na ženy, však sa hovorilo, že nie je. No bohužiaľ je, ale na vydaté ženy policajtov. Ja som vlastne rád. Aspoň tu nie je Sergej jediný, čo robí blbosti. To je pravda. Takú blbosť v Krivom ešte nikto nikdy neurobil. Môžete byť už ticho i nás počuť až dole do dediny. Ty ako šéfka mu nič nepovieš? Skončilo sa to? Hej, jasné. Dobre, výborne, týmto túto kapitolu uzatváram. Tu som. Tu som. Dole zostalo ešte zo pár škatul, takže môžete ísť pre ne. Ženia, Luka. No švihaj ty. Kocurísko. Naložte to do batohov. Počkať. Nina. Áno. Toto nie sú žiadne suveníry. To skôr vyzerá na nejaké historické cennosti. No, tak povedzme, že sú to trochu drahšie cennosti pre trošku zámožnejších turistov. Dobre, nie? Či?